Srdečne vás všetkých pozdravujem. Je to nádherný pohľad. Už včera tu začala krásna atmosféra. Tak verím, že bude pokračovať. A ako inak by sme ju mohli začať ako modlitbou. Modlitbou, ktorú aj poznáte, ale možno nie v tejto podobe, v hebrejskom jazyku. Tá najväčšia modlitebná kniha, ktorú máme, Žaltár, smeruje k poslednej vete a tou je Kol hanešama, te halel, ja, haleluja. Čo tento verš znamená, lepšie pochopíme, keď sa pozrieme naozaj na hebrejčinu, lebo slovo kol má niekoľko významov, teda každý, celý a všetok, ale nešama je slovo, ktoré počujeme, keď Pán Boh prvýkrát v písme, počujeme, keď Pán Boh vdýchne Adamovi. Nešama. Dých života. Ešte je tam aj slovo život. Nešama je len dých a teda dýchame vždy aj dnu, aj von, takže kol hanešama by mohlo znamenať všetok dých, každý dých, celý dých. A teda touto výzvou sa končí žaltár, aby každý náš nádych a výdych chválil Pána. Aleluja. Vy zrejme poznáte preklad, ktorý sa modlíme v breviári pomerne často, že všetko, čo dýcha, nech chváli Pána, ale skúste si to predstaviť v tej alternatívnej verzii. Skôr ako myslíme, hovoríme alebo niečo robíme, dýchame. A keby každý náš nádych a výdych chválil Boha, ani nemusíme rozdeľovať, že teraz sa modlím, teraz sa nemodlím. Celé naše bytie by bolo Bohu na chválu. A k tomu sme pozvaní. A teda, ja by som vás chcela pozvať k modlitbe, ktorá nepotrebuje slova, k modlitbe, ktorá nás privedie do nášho vnútra, ale aby sme boli aj viac v kontakte aj s našim telom. S telom, s prítomnosťou, ktoré telo nám veľmi pomáha vnímať prítomnosť a keď vnímame svoju prítomnosť, to je brána do vnímania Božej prítomnosti. Tak ostaňme teraz takú minútku v tichu, môžete aj zavrieť oči, aby ste sa ešte viac sústredili a len počúvajme spolu, počúvajme každý náš nádych a výdych a ostaňme v takej vďačnosti, lebo to je tiché svedectvo o Božej vernej láske, o tom, že Boh nás tu chce. On nám obnovuje život a my ho nemusíme zaplavovať našimi slovami. On dobre vie, čo mu chceme povedať. Tak aj ja už budem ticho. Ostaňme takto vo vďačnosti za život v Božej prítomnosti. Dobrotivý Bože, ďakujeme Ti za život, ktorý nám tak štiedro dávaš, pretože si v ňom Ty sám. Ďakujeme Ti za Tvoje slovo, ktoré môžeme čítať a spoznávať. Prosíme ťa, daj, aby sme mali otvorené oči a uši, aby sme poznali, k čomu nás pozývaš a čo nám chceš povedať Ty sám. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Slávime, prežívame jubilejný rok. Ak hľadáme jeho biblické korene, tak o jubilejnom roku sa hovorí iba v knihe Levitikus a raz v knihe Númery. Spomína sa teda v písme 21 krát
Ale keď počúvam a čítam, čo sa píše o slávení jubilejného roka 2025, občas niekto spomenie aj starozákonné biblické predpisy o tomto roku, ale málo sa vysvetľujú, sa mi zdá. A preto by som chcela využiť túto príležitosť a venovať sa práve tomu. Povzbuduje nás k tomu aj svätý Pavol, ktorý píše komunite v Ríme, že všetko, čo bolo kedysi napísané, teda to, čo je pre nás kresťanov v starom zákone, bolo napísané nám na poučenie, aby sme skrze trpezlivosť a útechu z písma mali nádej. Tak poďme ju spolu hľadať v týchto textoch. Nejdem vás zaplaviť hneď tým, aby sme si prečítali, a toto je len začiatok toho, čo sa o jubilejnom roku píše, pretože ak chceme pochopiť nejaký biblický zákon alebo predpis, vždy ho potrebujeme čítať spolu s príbehom, ktorý vysvetľuje jeho pozadie. Aký je teda ten príbeh, ktorý je v pozadí týchto zákonov? Ten príbeh je plný nádeje, ale začína v poniženom stave, začína v otroctve, začína v Egypte, kde je Abrahamovo potomstvo 400 rokov zotročené. Ale Boh na nich nezabudol a vyslobodil ich odtiaľ, vyviedol ich z tejto krajiny, kde boli otrokmi faraóna, previedol ich cez more. Na púšti im dával mannu a vodu zo skaly, aby ich živil, staral sa o nich, pretože ich má rád. A to nestačilo, on ich priviedol k vrchu Sinaj, kde s nimi uzatvoril zmluvu. Ja budem vašim Bohom a vy budete mojim ľudom. A dali im aj návod na život. A ten návod na život, ktorý začína teda v desatore, kde Pán Boh to prvé, čo hovorí, ja som Pán, tvoj Boh. Takto sa predstavuje, že ja nie som nejaký sebestačný Boh, kde si hore na nebi, ale ja som tvoj Boh, ktorý som ťa vyviedol z domu otroctva. Teda dal som ti slobodu, tak si ju teraz nebudem brať. Ale v tom desatore a v knihe zmluvy, ktorá následuje, ti ukážem, ako ju máš žiť. Tóra vlastne je návod na život. A ešte ani to Pánu Bohu nestačí. On chce byť ešte bližšie k tomu svojmu ľudu a preto káže Mojžišovi, aby postavili na úpätí vrchu svätostánok uprostred tábora. Toto je taká maketa, na ktorú sa chodia dívať deti v Izraeli. O čo išlo? Že Pán Boh naozaj zostúpi a je uprostred svojho ľudu a týmto sa končí kniha Exodus, že ten stánok stretávania naplní oblak Pánovej slávy. A teraz čo ďalej? V tom, ako celý dôvod toho, isté, že Pán Boh sa stále približuje, stále prichádza k nám rôznym spôsobom, ale teraz oni budú prinášať obety, aby sa mohli zmieriť, lebo Pán Boh vie, že tú zmluvu nie vždy človek vládze dodržiavať, ale dá mu hneď aj spôsob, aby sa mohol vrátiť späť do spoločenstva prinášaním obiet. A teda to, že Boh je uprostred tábora, on svätý, to má teraz následky na život jeho ľudu. Oni už nemôžu žiť ďalej ako tá horda otrokov v Egypte, potrebujú sa tomu nejako prispôsobiť. A o tom hovorí kniha Levitikus. Tak sme sa k nej konečne dostali. Pán Boh vyhlasuje tie zákony, tým sa začína prvý verš Levitikus zo svätyne svätých, z toho najsvätejšieho miesta. A teda kniha Levitikus je, keď si predstavíme 5 kníh Mojžišových, tak táto Tóra má také srdce a tým srdcom je práve Levitikus. A Levitikus má tiež 5 častí, ktoré hovoria postupne o tom, ako sa majú nejako približovať a všetko vrcholí v tej 5. časti, ktorou je kódex svetosti. Ale postupne. Mohli by sme to chápať aj tak, že najprv sú obety, pretože keď sa niekto vylúči nezachovaním zmluvy zo spoločenstva s Bohom, tak aby sa mohol vrátiť, to je zmysel toho slova korban, je teda koreň toho slova znamená priblížiť sa. Tie obety prinášajú kňazi na oltár, takže potom nasleduje celý kódex o kňazoch. No a potom všetci majú zachovávať čistotu, teda rozlišovať, čo je čisté a nečisté. To je, tak, keď chápeme svetosť, tak ako v starom zákone, že to, čo je sveté tu na zemi, je oddelené
pre Boha, pre službu Bohu, tak to oddeľovanie a rozlišovanie to s tým veľmi súvisí, takže preto potom nasleduje kódex o čistote. V 16. kapitole je opísaný veľmi starobilý rituál Dňa zmierenia. To je najsvätejší deň v židovskom kalendári, najsvätejší deň v roku, budeme o ňom ešte trošku hovoriť. A teda táto slávnosť Božieho odpustenia a milosrdenstva, kedy Boh odpúšťa hriechy, je takou bránou, ktorá vedie do tej poslednej časti a to je kódex svetosti. V tom kódexe počujeme 3-krát výzvu, ktorá sa už opakuje 2-krát aj predtým v rôznych variáciách. Buďte svätí, lebo ja, váš Boh, som svätý. A teda už sa blížime postupne k tomu jubilejnému roku, ale takto by sme ho mali čítať, že v jeho pozadí je súbor predpisov, ktorými má Izrael, taký biedný, taký v tom čase je, ale má napodobňovať Božiu svätosť. A teda, keď uvažujeme o svetosti, pre nás kresťanov je isto veľmi spojená aj s kultom svätých, že chápeme svätosť ako súbor nejakých morálnych teda cností. V staroveku sa svätosť týkala nielen Boha, isto Boh je zdroj svetosti, svätosť je jeho podstatou a nič, čo je na zemi, nemôže mať svätosť samé zo seba. My môžeme mať len účasť na Božej svetosti. Ale v starom zákone vidíme, že sväté je aj miesto, aj čas, aj ľud je svätý, aj kňazi sú svätí, je svätá zem. A teraz všimnite si, ako to všetko spolu súvisí. Celá zem je dobrá, Boh ju stvoril, ale z celej zeme je jedna krajina, ktorej hovoríme svätá zem. Tam je jedno sväté mesto, Jeruzalém, v ňom je svätý chrám a v ňom za oponou je svätyňa svätých, to najsvätejšie miesto. Čiže má to nejakú hierarchiu a smeruje k svätyni svätých. Ako je to v čase? Všetok čas je od Boha, ale sviatky, soboty sú oddelené pre Boha, sú Bohom posvätené. A sobota sobot je deň zmierenia. A teraz svätosť medzi ľuďmi, všetci ľudia Božie deti, ale jeden Boží ľud, ktorý si Pán Boh vyvolil. Spomedzi nich je jeden kmeň Levi, ktorý je výnimočný a uprostred neho Áronové potomstvo kňazi a spomedzi nich veľkňaz. A teraz všimnite si tú hierarchiu. Do svätyne svätých na deň zmierenia vchádza veľkňaz, aby čo? Vyprosil odpustenie, aby sa Boh mohol zmieriť s človekom. Vráťme sa tam, kde sme začali, chceme pochopiť predpisy o jubilejnom roku, tak ako ich Pán Boh dal svojmu ľudu. A teda trošku som skrátila ten text, aj aby ste to lepšie videli vzadu. To prvé, čo čítame, je, že po 7 rokoch odpočinku, 7x7 rokov, keď to spočítaš, tak ti vyjde 49. Prečo sa tam toľkokrát opakuje, že 7, 7, 7, 49? A môžeme sa na to pozrieť aj tak, že tie čísla majú určitú symboliku a keď to mal byť rok odpočinku, niekedy hovoríme, že sabatický rok alebo šabatový šabat, je slovo, ktoré v hebrejčine znamená odpočinok, ale poďme tak po poriadku. Keď sa vrátime k príbehu o stvorení sveta, Pán Boh tvorí svet za 6 dní. Prvý deň stvorí svetlo, oddelí ho od tmy, začne plynúť čas. Na druhý deň oddelí, vidíte, ako oddeluje vodu nad oblohou, pod oblohou. Na tretí deň oddelí súš a more a na súši vznikne život. A tieto 3 skutočnosti, teda už plynie čas, máme tu nejaký priestor a život, začne ich Pán Boh napĺňať. Na 4. deň tvorí slnko, mesiac a hviezdy, ktoré sa v tom svetlom a tmavom čase pohybujú. Potom vodu naplní rybami, oblohu vtákmi. A v tej zeleni stvorí zvieratá a ľudí. A tento nádherný Boží poriadok je opísaný za 6 dní. 6 je číslo, ktoré symbolizuje materiálny svet. Žijeme v trojrozmernom svete, kocka má 6 stien, teda vieme to pochopiť.
Ale svet by nebol úplný, keby mu chýbal ešte duchovný rozmer a ten symbolizuje číslo 1, a teda 6 plus 1 spolu, tá sedmička tvorí určitú plnosť prirodzeného poriadku, ale završuje to dielo stvorenia práve 7. deň, deň odpočinku, sobota. Toto je teda ten krásny poriadok stvorenia, ale my, kresťania, nezachovávame odpočinok na 7. deň, aj pre nás je sobota 7. deň, my zachovávame odpočinok v nedeľu, pretože to je deň, kedy vstal z mŕtvych Pán Ježiš. A teda týždeň nemôže mať 8 dní, ale vidíte, že keď k tej sedmičke, k tomu číslu prirodzenej plnosti pripočítame ešte jednu jednotku, tak osmička symbolizuje presah do toho nadprirodzeného sveta. Ten 8. deň, deň vzkriesenia, je presahom z toho bežného kolobehu času do večnosti. A teda, keď sa vrátime k tejto symbolike a pozrieme sa na to, že jubilejný rok má byť po 7x7, po 49 rokoch. Čiže po akejsi plnosti toho prirodzeného poriadku, v ktorom má miesto aj odpočinok, aj sloboda pre otrokov, lebo v 7. roku, v tom šabatovom, tom odpočinkovom roku mali prepúšťať Izraeliti svojich otrokov. Ale potom príde ešte tých 7x7 a plus 1. Ten presah do toho, ten 50. rok má byť úplne iný a výnimočný. Ak sa bežne pýtame, čo z toho budem mať, tak ten 50. rok sa môžeme pýtať, čím môžeme my prispieť. Ak sa bežne snažíme podať výkony a naplniť svoj život nejakou činnosťou, teraz by sme sa mohli pýtať, Pane Bože, teraz nechám Teba, aby si Ty vstúpil do môjho života, aby si Ty konal vo mne a cezo mňa. A teda 50. rok má byť zasvetený. To zasvetenie súvisí práve s tým oddelením a ako sa to má uskutočniť tak, že na 10. deň 7. mesiaca, čo bol deň zmierenia, budú trúbiť na šofare. Pozrime sa teda, čo to je za tento 10. deň a prečo až v 7. mesiaci. Keď si predstavíme kalendár, ten vnútorný cyklus, vnútorný kruh sú naše mesiace, tak ako ich poznáme, zvonka máte názvy biblických mesiacov, tak tento ročný cyklus sa začína v 7. mesiaci. Prvý deň 7. mesiaca je židovský nový rok, volá sa aj Roš hašana. A tento ročný cyklus vlastne sa začína tým vedomím, že Boh je pánom času a že človek mu má vydať nejaký počet. Ale ešte minútku, pretože Trieme po babylonskom zajatí, keď sa Židia vrátili naspäť, keď dostali tú príležitosť vrátiť sa. Mimochodom, to je fascinujúce, že to zajatie trvalo 49 rokov a ten 50. rok je naozaj tým rokom vrátenia, toho darovania slobody im ako zajatcom a vrátenia tej pôdy, že ich Pán Boh privedie naspäť. Po návrate z babylonského zajatia sa začiatok roka začal počítať od jarného mesiaca. Už sa nebude volať Aviv, ale bude sa volať Nisan, pretože vtedy sa slávi slávnosť vyvedenia, vyslobodenia z egyptského otroctva a teda Pesach. Sviatok nekvasených chlebov, ktorý trvá týždeň, ten prvý deň je sviatok prechodu. A teda to spolu už jeden sviatok. A teda táto udalosť sa stala pre Židov po návrate z babylonského zajatia natoľko dôležitou, že povedali, toto bude začiatok roka, ale nový rok, ten prvý deň ostal tam, kde bol a teda sa ocitol v 7. mesiaci. Od Pesachu sa začne počítať, ten jeden deň je výnimočný a po ňom tých 7x7 dní, 7 týždňov a teda na sviatok Šavuot, sviatok týždňov sa slávi práve darovanie Tóry, alebo ďakujem veľmi pekne, uzatvorenie zmluvy na vrchu Sinaj. No a tak sa dostávame k tomu počiatku roka, kde v súčasnosti to funguje v židovskom náboženstve tak, že 40 dní, teda celý ten mesiac, 29 alebo 30 dní predtým je obdobie pokánia. Židia veria, že človek nemá právo predstúpiť pred Boha a žiadať ho o odpustenie, kým sám neodpustil svojmu blížnemu, kým sa s ním nezmieril,
nevynahradil škody. A teda majú na to tento čas a potom ešte intenzívnejšie tých 10 prvých 10 dní alebo 9, lebo ten 10. deň je práve ten deň zmierenia. Čiže kedykoľvek čítame aj v Nehemiášovi, že tam Ezdráš príde a číta, tak všimnite si, že je to v 7. mesiaci a odohráva sa to v súvislosti s týmito veľkými sviatkami. A potom už, keď je spln, na 15. deň začne sviatok stánkov a to je ten tretí veľký pútnický sviatok. Ale teraz teda nejde o to, aby sme hovorili o týchto sviatkoch. Tu máme aj, keby ste si to chceli pripodobniť, v tom vnútornom kruhu sú kresťanské sviatky. Ale vráťme sa k nášmu jubilejnému roku. Tak, čomu sa budeme venovať teraz? Ešte sme nehovorili o tom, prečo ten rok mal byť takou radosťou a takým jubilejným rokom, pretože už som spomenula, že otroci sa prepúšťali každý 7. rok, ale v staroveku sa človek mohol stať otrokom veľmi ľahko. Trošku to vysvetlím, to pozadie. Tá spoločnosť bola väčšinou agrárna, to znamená, že ľudia obrábali pôdu a pokiaľ úroda nebola dostatočná, veľmi ľahko sa mohlo stať, že niekto by ostal hladovať. Nemal inú šancu, ako si požičať, ale čo mal dať do zálohu? A kto vám požičia peniaze, keď nemáte nič? Alebo požičia niečo a ešte rok nebudete mať. Nemali inú možnosť, ako dať seba. A tak sa stali otrokmi. Ale v otroctve mali byť najdlhšie 6 rokov. V 7. roku mali byť prepustení. A toto sa mohlo zopakovať v živote človeka maximálne 7 krát. Ten 50. rok už znamenal úplnú slobodu. A teda čítame, ohláste slobodu pre všetkých a stále mi tam rezonuje ten jubilejný rok, kedy sa celý ten zvyšok, teda áno, niektorí ostali v Babylone, ale kedy sa môžu vrátiť späť. A ďalší predpis hovorí o tom, že, a ten sa týkal iba jubilejného roka, to sa nerobilo v každom 7., že mali vrátiť pôdu. V pozadí je dôležitý princíp, ktorý platí stále, že Boh je zvrchovaným pánom všetkej zeme. Jemu patrí aj svätá zem. Človek je iba správcom. A to sa netýka len Izraela, týka sa to všetkých nás. Ako sa správame k zemi a k pôde majetnícky, ako sme si ju rozparcelovali a ako ju zneužívame. Ale ona je Božím darom. A tieto predpisy mali zrejme za cieľ aj trošku tak zresetovať alebo vyrovnať tú nerovnosť, ktorá vždy vzniká, ako náhle ľudia niečo vlastnia, tak každý chce mať viac a začne vznikať úzka skupina ľudí, ktorí vlastnia väčšinu a prehlbuje sa rozdiel medzi tou veľkou väčšinou, ktorá chudobnie. Aby sa toto neprehlbovalo, 50. rok mal za úlohu istým spôsobom sa vrátiť k tomu pôvodnému Božiemu zámeru. No a ten počujeme aj nakoniec v tom predpise, že nebudete siať ani žať, ani nemali orezávať vinice a všetko mali nechať a spoľahnúť sa na to, čo pôda sama urodí a to malo slúžiť všetkým. Skúste si predstaviť, že chodíte na pole, kde pracujete každý deň a zrazu je taký rok, kedy tam prídete a môžete len obdivovať, ako príroda funguje aj bez vás. Môžete byť vďační za to, čo vlastne dáva a myslieť na to, ako by ste mohli pomôcť o rok, keď znova začnete. Myslím si, že ak by jubilejný rok bol, tak nebol rokom nejakej veľkej hojnosti, ale väčšie bohatstvo, ako mať plnú špajzu a stodolu a byť sám, je to bohatstvo, že sa mám s kým podeliť. Že je tu ešte niekto, kto spolu so mnou tú núdzu môže znášať. To je koncept vlastne dobročinnosti. V hebrejčine sa povie dobročinnosť cedaka. Koreň toho slova je cedek. To je spravodlivosť. To znamená, že ak ja mám viac ako vy, je to spravodlivé, aby som sa s vami podelila. A teda jubilejný rok je takýmto veľkým, takýmto vznešeným, vysokým ideálom, ktorý si myslím, že do veľkej miery je inšpiráciou aj pre nás. Aby som to uzatvorila, aspoň 3 veci, s ktorými by som bola rada, keby ste odchádzali. Na prvom mieste, že Boh nás pozýva k ničomu menšiemu ako k svetosti, ktorá je jeho podstatou. Pozýva nás do svojho vnútra. A
veď sme pozvaní, aby sme mali účasť na jeho prirodzenosti, ale k tomuto takmer nepochopiteľnému cieľu sa približujeme po malých krokoch. Po veľmi malých. Ale keď to aj nejakým spôsobom kazíme, čo vidíme, hneď prví ľudia neboli schopní zachovať ani len ten jediný príkaz, ktorým Pán Boh dal, tak vidíme, že Pán Boh vždy dáva novú šancu. To, čo prvých ľudí nezabil, nechali ich, aby mohli robiť pokánie. Po potope takisto nezničí všetkých a nenechá len toho jedného spravodlivejšieho Noého. Zachráni spolu s ním tých ďalších 7 ľudí, ktorí si to vôbec nezaslúžia. Aj tam máme 7 a 1, 8. Celé Božie slovo, v ktorom aj v starom, aj v novom zákone hovorí ten istý Boh. Boh nádeje. Boh, ktorý má vždy novú príležitosť, ktorú dá človeku. Akokoľvek by sme my boli neverní, Boh ostáva verný. A teda pozýva nás k tomu, aby sme ho napodobňovali. To je taký leitmotív celého toho kódexu svetosti. Dať slobodu druhému môžem oveľa skôr, keď si uvedomím, že ja sama som ju dostala. Deliť sa o niečo môžem vtedy, keď prežívam vďačnosť za to, že mňa Boh obdarúva každý deň. A teda aj pre nás má Pán Boh ten nový začiatok a myslím si, že skúste si predstaviť, že keď my ako ľudia dávame niekomu novú šancu a ten človek nás sklame a my mu dáme ešte jednu príležitosť, tak dúfame v neho, dúfame, že ten náš vzťah sa nejakým spôsobom postaví na nohy. A tak si myslím, že aj Pán Boh dúfa v nás. Nie v takom zmysle ako my, kde on je tou našou nádejou, ktorá presahuje všetky tie malé nádeje, keď dúfam, že stihnem vlak a dúfam, že choré dieťa sa uzdraví. Za tým všetkým je tá nádej v neho. Tak nie v tomto zmysle Pán Boh dúfa v nás, ale myslím si, že v nás dúfa a že to je aj dôvod, prečo my môžeme, keď strácame nádej, môžeme ju znova nadobudnúť. Keď si predstavíme s každým nádychom a výdychom, že Boh je stále s nami, že udržiava náš život, že nám ho stále dáva ako novú šancu, kým neprídeme k nemu. A teda chcela by som skončiť tou myšlienkou, že svetosť, keď si predstavíte tých 7 prvkov, ktoré charakterizujú kresťanské slávenie jubilejného alebo svätého roka, tak svetosť sa tam spája so svetou bránou, ktorá symbolizuje Krista. A my putujeme k tej bráne, aby sme cez neho prešli k Otcovi. Ale myslím si, že cez tú bránu prechádza aj Otec k nám a pozýva nás, aby sme my sami boli tou bránou, cez ktorú bude prichádzať do tohto sveta. Ale najprv ho nechajme vstúpiť do nás. A teda tým by som chcela aj skončiť, aby sme znovu, aspoň na chvíľku, ostali počúvať každý svoj nádych a výdych.